Zdravím tě, Čeky. Umístil ses na nádherném 31. místě na Unibet Open. Jak hodnotíš tento turnaj v Lugánu? No, myslím, že z mojej strany to bolo celkom vydarené. Podarilo sa mi umiestniť in the money, teda v peniazoch, čiže v podstate z takých prvých troch cieľov, čo som si dal, to znamená skončiť, teda prežiť day one, skončiť v peniazoch, to sa mi podarilo splniť. Akurát sa mi nepodarilo splniť, aby som sa prebojoval na final table, takže v podstate som spokojný. A je nějaká handy, které bys litoval? Měnil bys něco, kdyby ses mohl vrátit zpět a udělat to rozhodnutí znova? Myslím si, že nie. Z mojej strany hral som asi dobre a možno niektorých pár bezvýznamných hand, ktoré nemali vplyv na moju cestu turnajom. A jak hodnotíš výběr místa? Jsi spokojený s kasínem a umístěním toho turnaje? Som veľmi spokojný, kasíno je krásne, akurát jediný malý problém je tu, že veľmi málo ľudí rozprávalo anglicky, takže niekedy bol problém s komunikáciou, ale ináč to bolo super.